A ty si bol kde? Ja som bol modrý. Na modrý prvý dá modré pásy. Červený zvihnite ruku. 1, 2, 3, 4, 5. Modrý. Červený daj dolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre, to sa dá. Máš silnejší kilometr. Tak sa pozri, tam máš Jana. To ti stačí. Pretože hrám zase proti Janovi, takže... Jano, ty robíš také problémy, počujem. Lebo pršalo večer. Tak to robili oni, zabrali tam trávanku a... Teraz urekli na najlepšie miesto, lebo podľa mňa tie schody sú 100 krát lepšie ako tá rampa. Ktoré schody? Tieto, to sú tam. Lebo na tej rampe vyjdeme a tam sú 3 miesta, ktoré môžu na mňa... Dobre, ja si dojde to v rampovu dovnútra. Tady to presne som chcel vyroskotovať. No ideme tu. Dobre, sa strieľa som s ničom? Hej. Ja aj tak nevidím nič po hry, tak mi to jedno. Odmeral si si ho? Nie. No, mám ďal na nej. Ako vieš? Veď som umeral, nie? No mám zmerané zbranie, môj zlatý. Poďme, ideme. Odkedy? Počkaj, čo? Ja aj nehrám. Čo megafón? No tam je dôžem. Čo nehúka? Mišo! Veď kým ho poskládaš zase baterky do nej. Áno. Aj. Megafón si mal poskladať. Neviem, kde nie sú s tým baterky založené, že kým ho poskladaš. To by jas. Michal. Nedáme mi také hlúposti do hlavy. Tu, tak to je čiara za rovno za stenu. Nie, za tou doskou je čiara. Lebo Takto? chlapci sa postavia za tú dosku, Tuto za celým toto až? telom, Tak? zbraň vysunia a tak strieľajú. Vieš. Takto, tuto? Áno. OK. Proste musíš stať za tou doskou. No vidíme. Dobre, modrý pripravený. Miehej. Dobre. Co ide hore? To je jedno, rozdejte sa. Dobre, tak ja idem hore. Každý sám za seba, najlepšie. Hej, každý hľadá, každý. Ja, a potom dostaneš 2 razy do chrbta. Tak ako si ty povedal, pôjdeme. Do budovy. Ja by som šiel do budovy. Ja idem dole. No, tam sú balkóny a keď... Balkóny... To je budova. Dobre. Tak hora z dola dolu. Traja môžu ísť von, traja hore. Von dole. Von dole.
Tak ja idem asi tadiaľto dolu hore. Tuto. Alebo hore. Ja chcem sa schodím. Dobre, tak Čo traja stojí, hore tak ja a pôjdem traja zo dole. zádu. Ja budem otať. Zo zádu. Áno! Áno! Bacha, už tam budú. Voda? Opa. No máš, či? Sorry. Chval, to som nechcel. Mám. Dobre. Mŕtvola! Mŕtvola! Ona zaraz ho otvorí znova. Dobre, Tak skúsim raz. to červené vlajky sa videli? Všetci? Iná červená, myslíš červené? Nie, naše sem boli. Jedna v strede a druhá tam. Červeným sú aj modré, čiže. Hej, ale naše boli sem a tam úplne na začiatku. Naše tu v tom účku Hej, a tam na za tou začiatku. prvou, ja No, tak tie dve sú. Tu je to účko hneď na bojovku, sa. v strede, na boku, tamto väčšie a na začiatku tam tú prvú zelenú, čo vidíš hneď od napravo od ich spawnu. Ja viem. Pozrite sa, keď vidíte červenú vlajku, tak niekde oproti nebi mal byť naša. Aspoň tak mi to Mišo vysvetlil. Počkaj, tak to znamená, že keď hru boli tam dve červené vlajky, tak niekde tam dole pivnici mali byť aj. Mali. Boli v pivnici? No nič, ja idem. Ja neviem, ja idem strieľať. Ja idem zbierať, ale. Tak ja ťa pokryjem. Ja ťa pokryjem a ty ich behaj, hej? Dobre, hen tam? Tú prvú môžeme ísť sem vpravo, no. Dole a idem šprinty. S vlajkou môžem sekundárku ináč? Nie. Nemôžem, že? OK. Dobre, som si pamätal. Takže ešte raz, takže Ja tam som úplne vystrelil v strede. Som bežal s vlajkou, ale len do prázdna som takto chytil, len do prázdna som. Takže úplne tam v strede. V strede tá veľká, taká. Jasne. Čo je vysoko, je? Toto je hore?
Tak maličké. Trošku, no. Nezhoďte mi UTR-ko potom. Dobre, tak Čaká, idem kým sa túto minú bude. A toto má tuto tak odložené. Kolega sem. Ale keď ťa otec videl, tak ťa vytne po ríti. Opri si o stenu. Prečo? Lebo sa ti zašpíni. Dobre, idem. Vidíš, to hneď je krajšie. Ale ak si najmenší, vieš, tak musíš to prídeme. Áno. Spodný režim tomu. A tak Dobre, idem, hej, som mal menej na boja, vidíš, ale... To je za teba. Nie, tebe neskončíme, tak... Bež. Mám otázku. No. Kde tá druhá vstupujú nám? Vľavo od ich spawnu, tam to bude ťažké prebrať a mňa videli. Počkaj. A z nášho alebo ich pohľadu? Z ich pohľadu vpravo. Prebehnem. Nevidím nič, kurva. Mám. Jediné napoveda, čo vám dám. Sa navyše Nie, niekde tuto pri spávne. Ja mi povedz, že či teplo alebo zima. Ja ti poviem, že je blízková. Je na tejto našej strane. Pokiaľ vlastne nemôžem až teraz. Keď sme tu dva. Treba kryť Ja malého. som už išiel a on keby nepríde, tak ja idem sám, vieš. Treba kryť mladého. Mladý už má pušku v ruke a... Mám? Skúsim Call of Duty, hej. Poď. Mám. Môžeš ísť potom.
Mám. Bacha na ten balkón, no. Treba ísť dnu a vylietieš po schodoch. Dobre, nestrieľa mi. Idem. Nestrieľa mi, idem. Mŕtvola! Mŕtvola! Musíme ísť viacerí do budovy. Sa mi odlepili tie... Som šiel, ne? Tú vlajku zobrať, čo majú oni pri spavne. Mišo vrával, že... Ktorú pri spavne? Tu sprava? Tá už tam není. Je? Nevidel som ju tam už. Je tam. Neviem, Je tam? Jedna je z Húčka a jedna je z pivnice. Teraz som šiel od toho. To bude na spálne. No. A traja sa... Ale Mišo vrával, že jednu vlajku máme tak, kde blízko naozaj, ale že riadne je schovatá. Tak to je pizdec. Áno. Skús. Dve. Prečo to rozprávaš? Čo? Prečo sa rozprávaš, že prečo nehráš? Veď podrž ten tým trošku. Idem. Držíš mi to? Máme taktiku, on nevymýšľa. Počúvaj, Tak a bežím.
Mám. Dobrá. Mŕtvola. Dostal. Jedna je v strede ihriska hen. Sú na balkóne? Sú svine. Mám. Teda nevidno ani. Tam hore sú, hej? Hore? Na balkóne a horné poschodie majú. Držíte to? Môžem bežať? Hej. Mám. Ktorú tu v strede, čo bola? Na spálni, čo bola tá... A bola na zemi, bola v strede hodená? Tam ja som Dobre. počúval, bežal som. Au, Ja som dostal picha do v kolena. boku. Ja do kolena. Hore treba prejsť vršok. Není prejdený a ja nevidím nič. Hore je jeden na... Bež, kľudne. Ja som respavnutý, len čo oddychujem. Bacha, že tu je. Ja, to som bol ja. Choď, ty bež.
Ale smol.